čo je? Čo je to, už je súdny deň? No vítaj, kamo, medzi živými. Tak ako to išlo? Ten úlomok ti začal tlačiť na miechu, tak sme ho nakoniec vybrali. Ty a Zuza? A profesor Hrdlička. Oh, wow. Tak to ste tam museli mať nasané srandu. Hm. Škoda, že som tam nebol. Omyl, ty si tam bol, ale celú tú megaparty si prespal. Adam, tak si mal nakoniec pravdu. Všetko dobre dopadlo. Dobre, a nohy čo, cítiš? Teraz sa prebral. Má opuch, ktorý mu tlačí na miechu, tak ešte naozaj nemôže nič cítiť. Ak raz Adam povedal, že budem v pohode, tak budem v pohode. Tak mi tu prosím, nestojte ako nad hrobom. No a ty vstávaj, sľúbil si mi večeru, tak sa to nevyvaľuj, ideme. Ines, pre... Ty čo tu chceš? Ja prišiel pozrieť, čo si spôsobil? Áno, vypadni odtiaľto. Toto nie je kino. Lesok sa vedieť, či je pán doktor v poriadku. Samozrejme, že je v poriadku. A bude chodiť. Lebo ja, ak som ho ujížil, to v živote neodpustí. Adam, prestaň. Rebeka má pravdu. Je tesne po operácii. Má silný opuch, ale to, že si necíti nohy, ešte nič neznamená. A čo ak nie? Hm? Je to môj kamarát, čo ak som sa mýlil? A ty čo si o sebe myslíš, že jeho chrbtica sa bude rozhodovať podľa tvojich predpovedí? Už si prestaň o sebe myslieť, že si nejaký obdarený na človek. Dobre, dosť, áno, obidvaja, prosím. Poď. Stačí. Prepáčte, pán doktor, my už ideme domov. Teší ma, že ste Miluške nič nenašli. A ja sa ešte ozvem kvôli tomu psychiatrovi. Tak ďakujem obom. Majte sa. Nevolaj na ňu tú sociálku. Ja musím. Prečo? Lebo som ti niečo sugeroval. Čo ak nemám pravdu, Rebeka? Čo ak to nie je Munchausen zastúpenie? A čo ak sa Roman v živote na nohy nepostaví? Kašli na mňa. Dobre, kašli na mňa, ti hovorím. Takýto úzer ti nebude na nič. Adam! Čo, Adam? Čo? Čo, Adam? Neháž na mňa stále tie psie oči. Prosím. Počuj, si v pohode? Ja som OK, ale Adam asi nie je v poriadku. Ty ho stále chceš? Ježiš, ešte ty začínaj! Ako keby sme nemali vážnejšie problémy, ako kto s kým, kde, ako, pane, na nebi.